Že by bolo medzi nami jasno, že by sme videli lepšie, Jakubko, áno. Tak, no. Auto ide. No, čo je to také zahmlené? Taký nejasný obraz nejaký. A tam sa to nastaví ešte aj kvalita obrazu, či aj? Ja viem, že sa dá nastaviť toto, ale teraz je keby nezaostrovalo vôbec. Aha. Už je to lepšie. Čo ty, Jakubko, staviaš s detkom? Čo ti detko stavia? Dom. Garáž pre auto. Áno, dedo zavádza. Havária. Kde ty si traktor dal? A tu je ďalšie autíčko. A pre toto autíčko už dedo postavil garáž. Jakubko. No, že popýtaj detka, aby ti postavil garáž pre toto autíčko. Pýtaj detka, prosím, prosím. Kam ideš? A dedo už videl, ako robíš hada. Ukáž dedovi, ako sa robí had. Joj, jaký unavený had. Joj, jaký unavený had. Však ten hadík nám tu zaspí. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva, áno. Raz, dva. Raz, dva. To čo, nemôžeš sa postaviť, hadík môj?